časopisu Ryby, rybky, rybičky. 1000-korunovú finančnú odmenu za domáce video v takmer profesionálnej strihovej úprave poputuje Štefanovi Maďarovi do Rimavskej Soboty. Veríme, že tento jeho minišot z vodnej nádrže Kurinec, kde bol s deťmi na rybačke, inšpiruje aj ďalších amatérskych filmárov a obohatí našu rubriku o ďalšie odmenu od nás získava Štefan Maďar z Rimavskej Soboty. Tieto zábery sa mu podarilo natočiť pri jednej z rybačiek v rieke Rimava. Lov na chrústy klasickým spôsobom je už v dnešnej dobe dosť zabudnutý a Štefan sa nám ho rozhodol aspoň takýmto spôsobom pripomenúť. Toľko teda náš dnešný videopríspevok od vás. Tak neváhajte a naďalej nám zasielajte vaše fotografie alebo domáce videá na známu adresu Ryby, rybky, rybičky, Veľkonecpalská 17 971 01 Prievidza.